Po zime sa všetci tešíme na prebúdzajúcu sa jarnú prírodu. Absolútna koncentrácia radosti z pohľadu na tieto nádherné kvety je aj v botanickej záhrade v Bratislave. Pri návšteve botanickej záhrady sa návštevník nielen pokochá, ale dozvie množstvo informácií o pestovaní rastlín. Tento rok sa môžete tešiť na naozaj pestrú škálu rastlín z celého sveta. Jar sa zobudila tohto roku opäť predčasne, aj keď posledné chladné dni tomu nenasvedčujú. Po jesenných prípravách na prípravu záhrady na zimu je predsa len niektoré potrebné úseky botanické záhrady ešte vyčistiť od listia, vyhrabať, aby sme sa dohrabali až k rastlinkám. No a zasa niektoré druhy rastlín treba zostrihávať až na jar. Momentálne sa nachádzame pri záhone s hortenziami. Je to záhon, ktorý bolo potrebné prestrihať. Vystrihávali sa staré časti rastlín, nechávali sa len mladšie. Hortenzia je kyslomilná rastlina, ktorá potrebuje nasypať kyslý substrát a tým je rašelina. Rovnako sa kyslé substráty dávajú aj azalkám a rododendrónom, nakoľko je potrebná výmena aspoň raz za 2 roky. Substrát a kyslosť sa vyplavujú vplyvom zálievky a dažďa, preto je potrebné ho doplňať. Čo sa týka kvitnutia jednotlivých druhov rastlín, tak už nás potešili, aj záhradkárov určite potešili, snežienky, bledule, pri skleníkoch nám kvitne kamélia, a niektoré druhy vibúrn, čiže sa nachádzajú už v rozpuku. No a taktiež pečeňovník trojlaločný je už v plnom kvete, no a tlačia sa cibuloviny. Keď sme pri cibulovinách, tak tie treba takisto oslobodiť od vrstvy lístia, trošku ich len tak prečistiť, prehrabkať, no a dávať pozor, aby sa terminály nezalámali, neulomili a aby sme ich teda nepoškodili. Pre začínajúcich pestovateľov rastlín a kvetín máme pár rád, ktoré môžete využiť v predzáhradke pri paneláku, na balkóne alebo doma na záhrade. No momentálne sa začínajú v obchodoch objavovať jednak semena jednotlivých rastlín, ale nachádzajú sa už aj rastliny, ktoré evokujú jar, takže nachádzajú sa tam v obchodoch aj rôzne druhy tých jarničiek, ako by som to tak ľudovo nazval, tak sú to rôzne prvosienky, primulky v rôznych farbách, už sú tam aj narašené cibuloviny, či sú to hyacinty, narcisy alebo krokusy, no a tieto sa v podstate dajú už zakúpené vysadiť do tých záhonoch, či to bude u niekoho na terase, na balkóne alebo priamo v predzahradke pred panelákom, aby si to komunita ľudí ten priestor vedela skrášliť. Niekde sú povysázané, keď hovoríme o tých prezahrádkach, aj rúže, tak my máme na rozáriu 150 druhov rúží, čiže asi 2500 kusov, takže máme čo robiť, aby sme tie rúži na jar zostrihali. Takže teraz je obdobie postarať sa aj o rúže. Netreba zabúdať aj na popínavé rastliny okolo domu alebo v záhrade a samotné trávniky, ktoré chcete udržiavať a pripravovať na narašenie trávy. Niektoré popínavé rastliny, spomeniem napríklad kiwi, to je potrebné strihať, no samozrejme vinohradníci určite teraz už zarezávajú vo vinohradoch a strihajú vinohrad. No a čo sa týka ešte ďalších takých nárazových prác, tak aby sme mali čisté trávniky, tak už ich kosíme, ale nekosíme trávu, ale de facto vysávame z nich spadnuté zvyšky listov, niektoré šišky a malé konáriky, ktoré tam v zime zostali, aby boli čisté pred narašením trávy. Na záver vám odporúčame tipy, ako začať s výsevom rastlín alebo záhradkárčením a aké druhy pôdy môžete použiť. Výsevy sa robia obvykle do veľmi priepustných a takých jemných substrátov, ktoré dostať komerčne kúpiť v obchodoch. No ale potom jednotlivé, niektoré druhy rastlín potrebujú trošku zásaditejšiu pôdu, niektoré kyslejšiu pôdu, niektoré zasa priepustnejšiu, takže do tej priepustnejšie potom primiešavame nejaký 0,4 štrk, aby tá zvyšná voda presakovala. Niektoré druhy rastlín potrebujú zasa takú ťažšiu ílovitú pôdu, takže pri tomto treba brať zreteľ aj pri príprave záhonov, takže ich poriadne prerilovať, vyčistiť od starých organických zvyškov tiel, od kameňov, no a potom tam naviesť zeminu, ktorá zodpovedá pestovaniu tej ktorej rastliny. S novými reportážami nielen z Devínskej Novej Vsi tu pre vás budeme opäť o týždeň. Dovtedy si môžete pozrieť aj zaujímavé rozhovory s našimi hosťami,
u nás v kresle v Devínsko-Novoveskej televízii. Zapnite si aj odber na YouTube Devínsko-Novoveská televízia a všetky novinky sa dozviete aj na našom facebookovom profile. Dovidenia.